Vieš, kedy zistíš, že si sa z rozchodu fakt dostal? Keď ti zazvoní notifikácia a ty už nedúfaš, že je to on. Keď ťa jeho meno prestane páliť a začneš sa smiať na veciach, ktoré ti kedysi lámali srdce. Vtedy pochopíš, že to nebola strata, ale len lekcia a ty si ju zvládol na výbornú. Už ti netreba dokazovať, že si dosť, vieš to. A keď ťa niekto nový stretne, nevidí človeka po rozchode, ale človeka, ktorý prežil búrku a stále má úsmev. Tak si pripomeň, niekedy musíš prísť o niekoho, aby si konečne našiel seba. A keď sa raz obzrieš späť, poďakuješ vesmíru, že ti ten chaos zobral, aby ti mohol dať pokoj. Ak si sa v tom našiel, hodíš like, zdieľaj to ďalej, možno to niekto potrebuje počuť práve dnes. A mimochodom, ak chceš vedieť, prečo presne hovorím o týchto veciach a aký príbeh sa za tým všetkým skrýva, napíš mi do komentára, že chceš počuť môj príbeh. Ak vás bude viac, spravím o tom samostatné video.